Nie nadarmo sa prívlastok jeseň života spája s tými skôr narodenými. Tento prívlastok nesie aj jesenný mesiac október, ktorý je mesiacom úcty k starším. Na svojich členov nezabúda v tomto období ani základná organizácia Slovenského zväzu zdravotne postihnutých číslo 1 v Bánovciach nad Bebravou. Pripravili sme si pre nich darčeky, kvety, ako každoročne to tak poteší a malé občerstvenie a malý dar pozornosť len. Vo štvrtok 27. októbra sa stretli pri tónoch harmoniky a slovenských piesní jej členovia. Zúčastnených v úvode privítala predsedníčka tejto organizácie Veronika Gajdošová. Spoločne s členkami výboru pripravili posedenie a občerstvenie pre 55 pozvaných členov v priestoroch klubu dôchodcov. O program sa postarala trojica spevákov s doprovodom harmoniky. Danka Hrušovská, Lavrinec a pán Hruška. Ľudia si s nimi radi zaspievajú. Tak sa veru aj stalo. Zúčastnení hudobných hostí nenechali dlho spievať samých. A keď sa nespievalo, tak sa rozprúdila srdečná debata, v ktorej si zúčastnení pospomínali na roky mladosti, ale tiež sa pochválili aktivitami a úspechmi, či už svojimi, svojich detí, ale aj vnúčeniec.